našej firme nastali temné časy. Ja si ho celorím pekne i slušne, ja sa ti na to rúško môžem vyjebať. Bojovali sme za lepšie podmienky. Pozor, paliety! Rýchlo, chodte, tu je invázia komárov! Za mesiac som vdychal toľko bavlny, že teraz skúse serem trička. Prežili sme prechod na 3 zmeny. Pozor, pozor! Všetci Maďari, urýchlenie do karantény! Prežili sme hnačky z toho pomia, čo nám tu podávajú. Áno, prežili sme toho veľa. Ale to, čo prišlo potom... Medúza nikdy viac! Nasaďte rúško! Ide Halloween! No to piče aj s tvojim rúškom! Koronavírus nás zasiahol. Po 2 mesiacoch, ktoré utekli ako voda, sme sa vrátili do práce. Nečakali sme však, aké zmeny v našom vedení nastali. 8 hodín s tou pičovinou na ksichte proste nevydržím! Videla som papalášov a oni si kľudne kráčajú po hale bez rúška. A ja mám nosiť cez teplotu ešte aj ochranné rukavice? A k tomu všetkému som počula, že budeme odrábať KPČ v sobotu! Čúvaj ma, drž piču, prosím ťa, nehovorím také veci. Čo? A prečo? Môžem ísť domov? Však si na svoje zmene, kam chceš ísť, prosím ťa? Mamka robí špagety. Tak dobre, mám to v piči, poviem vám to, budeme robiť soboty. V piči? Tak, si cez karanténu pribral. No tak, teraz to nemôžeš vzdávať. Niekto sa vrátil z dovolenky, ešte máme nádej. A kto sa vrátil? No predsa ja? Tak tu si. No čo si to zas vybavil? Kde si toľko bol? Kde sú moje peniaze? Ako si poradíš s touto situáciou? 2 mesiace ste si potili vajca doma na gauči pri plejku. Teraz si to musíte pekne odrobiť a pekne vám tie soboty zrátame. A koho uvidím bez rúška, tak pôjde bez milosti do prdele. Expecto výpoveď už na teba neplatí? Platí, odkedy si sem prišiel, to išlo všetko dole riťou. Dla mňa si to bol aj ty, kto sem priniesol tú koronu. Tak poď, kýchnem na teba. Nemáš rúško!